tak takouto znielkou ohlasujú príchody a odchody vlakov na viacerých železničných staniciach v Bratislave a okolí. To je čiastočne prevzatá pôvodná znielka. Obľúbenou originálnou znielkou sa stali očovskí žandári. Po origináloch siahli aj na Kysuciach a na Považí. Michalovčania zostávajú verní tradícii. Z reproduktorov tu totiž hrá originálna ľudová pesnička. Dačo bolo za našim potokom, nie? Známa melódia Ej kročkom, koňu kročkom, hore tým potočkom sa na stanici ozýva už dlhé roky. Na Košickej turni. Tak toto je stará známa ľudovka, ktorá je súčasťou Košickej železničnej stanice už od nepamäti. Už sme si na ňu zvykli. Nech zostane, je pekná. Originálne znielky však môžete počuť aj na staniciach po južnej trase. Úplne na vlas rovnaká znielka, ako je táto vo Svetom Jure, znie aj na železničnej stanici v Trnave. Originálnu znielku môže mať ktorákoľvek stanica. Stačí, ak programátorom pošle správne noty. A my potom v počítači vygenerujeme tú znielku. Aj